Ministerstvo zahraničných vecí Veľkej Británie ešte v roku 2020 podpísalo dohodu s agentúrou britskou v objem 10 miliónov libier. Táto agentúra mala vyhľadávať influencérov, politických aktivistov v krajinách strednej a východnej Európy a ovplyvňovať dianie v týchto krajinách. Avšak článok, ktorý bol zverejnený, hovorí len o Slovensku. Hovorí len o smere sociálna demokracia a hovorí len o Robertovi Ficovi a hovorí len o poslušnom Slovensku, teda o progresívnom Slovensku, o nikom inom. Čiže to, čo tak strašne píšete veľmi radi, že vraj Ruská federácia chodí a zasahuje do volieb v iných krajinách, bez akýchkoľvek dôkazov samozrejme, máte dnes na stole náš spojenec v Severoatlantickej aliancii, náš spojenec financoval na Slovensku cez agentúru skupinu nominárov a politických aktivistov, ktorých úlohou bolo v parlamentných voľbách v roku 2023 poškodiť opozičný smer, slovenskú sociálnu demokraciu a pomôcť progresívnemu Slovensku, ktoré v tom čase malo premiéra pána Odora, pretože posledných 10 mesiacov bol premiérom vlády Slovenskej republiky pán Odor z progresívneho Slovenska. Dámy a páni, toto je jednoducho tak vážna vec, že stáva sa to pre nás moment, ktorý budeme mať všetci zavesení na našich nástenkách a budeme sa mu venovať na dennej báze. Kto z vás urobil titulok, pokiaľ ide o informáciu, že jedna agentúra britská v spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí Spojeného kráľovstva financovala na Slovensku skupinu nominárov a politických aktivistov, ktorí mali vo voľbách v roku 2023 poškodzovať Smer a pomáhať progresívnemu Slovensku. Tak to teraz otočme. Predstavte si, že by bola iná informácia. Bola by informácia, agentúra napojená na Ministerstvo zahraničných vecí Ruskej federácie financovala na Slovensku novinárov a politických aktivistov v roku 2023 pred voľbami, aby pomohla Smeru Slovenská sociálna demokracia a poškodila progresívne Slovensko. Je tu jedno známe vyjadrenie zo známeho portálu, ktorý sa nazýva EU Observer, kde reagoval jeden z autorov tohto portálu predovšetkým na naše snahy, ktoré sa týkali 18. sankčného balíka voči Ruskej federácii, na ktorý sme veľmi rozumne spojili s tzv. Repoweringom, teda zastavením toku plynu, ruského plynu na územie Slovenskej republiky a do Únie s účinnosťou od roku 2028. Viete, že tento súboj sme vyhrali, pretože máme záväzné stanoviska Európskej komisie. Nemecký spolkový kancelár potvrdil, že zastavenie toku ruského plynu je obrovský problém, objektívny problém pre Slovensko a že to bude predmetom rokovania najbližšej Európskej rady. No ale keďže sme si dovolili nevídané veci a spojili sme 18. sankčný balík s inou sankciou, ktorá bola v podobe zastavenia toku ruského plynu, tak sa začali objavovať presne také tie úvahy, ktoré podľa všetkého sú tu už 10 ročia, pretože Smer Slovenská sociálna demokracia už pôsobí na slovenskej politickej scéne tretie 10 ročie. Je to už 26. rok. Preto na začiatok mi dovolte zacitovať z EU Observer, čo hovoril v súvislosti s 18. sankčným balíkom, keďže sme sa rozhodli, že ho budeme vetovať a sme ho vetovali asi 6 alebo 7 krát. Toto hovoria o Slovensku a o slovenskej vláde. Namiesto toho, aby ste im čokoľvek ponúkali, teda nám, slovenskej vláde, radšej im všetko vezmite. Zároveň ich udrite čímkoľvek, čo sa dá. Zmrazené finančné prostriedky, konania o porušení, súdne spory, dotieravé audity, verejné urážky, bojkoty. Ešte raz, EU Observer toto ponúka ako recept proti krajine, ktorá má suverénny názor. Verejné urážky, bojkoty, dotieravé audity, súdne spory, zmrazené finančné prostriedky. Čo ešte závažnejšie, zapojite svoje spravodajské služby do práce a dajte maďarským, slovenským, európskym novinárom do rúk tvrdú pravdu. Teda tá tvrdá pravda sa mala preukázať najmä tým, že budú o nás písať všetky možné špinavosti, aké existujú.
Toto bolo v súvislosti s 18. balíkom, takáto atmosféra. My nemáme žiadne pochybnosti, dámy a páni, že takáto atmosféra bola proti Smeru aj v rokoch 2020 až 2023, keď sme boli v opozícii. Pozor, my hovoríme o pôsobení Smeru slovenskej sociálnej demokracie v opozícii v roku 20 až 2023. V opozícii, keď nás zatvárali, niekto si aj odsedel nevinne, rok aj čosi vo výkone väzby, aj ďalší ľudia boli postihovaní. A napriek tomu, že sme boli opozičná strana na Slovensku, tak bolo potrebné vyvíjať na medzinárodnej úrovni aktivity, ktoré mali poškodiť stranu Smer, Slovenská sociálna demokracia a mali predovšetkým pomôcť progresívnemu Slovensku, ktoré my dnes nazývame poslušné Slovensko. Dnes môžeme konštatovať, aj po tom, čo povedal EU Observer z pohľadu našich suverénnych postojov k 18. balíku, že tu je cielené úmyselné konanie cudzej veľmoci, ktorá je našim spojencom v NATO. V spolupráci s časťou slovenských novinárov a spolupráci s časťou slovenských politických influencérov ovplyvňovať voľby v roku 2023. Bodka, nepopierateľný fakt. My sme si veľmi pozorne prečítali, čo povedal hovorca ministerstva zahraničných vecí Veľkej Británie. Nepoprel nič. Len povedal, že oni budú bojovať za demokraciu, ľudské práva a právny štát. Nepovedal, že neexistuje nejaká agentúra ZINK. Nepovedal, že neexistuje dohoda medzi touto agentúrou a ministerstvom zahraničných vecí Veľkej Británie a o 10 miliónoch eur alebo libier, ktoré budú na to použité. A samozrejme nepovedal vôbec nič o tom, že zmluvy, ktoré podpisovali títo novinári a politickí aktivisti na Slovensku, obsahovali článok, ktorý zakazuje týmto novinárom a politickým aktivistom o tom informovať. Čiže naši slovenskí novinári, niektorí, naši slovenskí politickí aktivisti s cudzou mocou, s Veľkou Britániou podpísali dohody. Cez agentúru ZINK, samozrejme, v tomto prípade. To sú neuveriteľné, že sa zaviazali, že o tom nebudú v žiadnom prípade rozprávať. Aby toho nebolo málo, tak to, čo napísali na Slovensku proti Smeru, si museli nechať odobrovať na ministerstve zahraničných vecí Veľkej Británie. Čiže ak niekto vo voľbách v roku 2023 písal proti Smeru Slovenská sociálna demokracia a Robertovi Ficovi nejaké články za peniaze, ktoré dostával z agentúry ZINK 10 miliónov libier, tak si to ešte musel nechať odobrovať na ministerstve zahraničných vecí Veľkej Británie. Vy ste o tom nenapísali ani riadok. Ani riadok. Nikto z vás. Otočte to, keby to bolo, že Ruská federácia podporuje Smer. Čo by sa dnes dialo na Slovensku? Aké titulky by ste písali? Čiže ešte raz to chcem zopakovať. Spojenec Slovenskej republiky v Severoatlantickej aliancii, Veľká Británia, vynakladala v parlamentných voľbách v roku 2023 finančné prostriedky, platila cez agentúru ZINK na Slovensku novinárov a politických aktivistov, aby ovplyvňovali voľby v neprospech Smeru ako opozičnej strany a v prospech progresívneho Slovenska, aby bolo úplne jasné, čo za produkt tu máme. Presne ako pani Čaputová. To je to isté. Umelý, vymyslený produkt, ktorý je presne financovaný zo západných krajín.